Maturitné zadanie z matematiky z roku 2019, príklad číslo 4. Vyriešte rovnicu. Ja ju chvíľu odpíšem, nejdem ju čítať. Mám ju dosť slabo vytlačenú, neviem, či to na zábere nejak dobre vidno, ale nevadí, o chvíľu uvidíte v plnej paráde. Tak poďme na to, vyriešte rovnicu. A výsledok, ktorý vyjde, x rovná sa dačo, potom bude zadaný do testu. Tak, prvý zlomok v menovateli 3, v čitateli 1 minus x pol, minus ďalší zlomok v menovateli 4, v čitateli 2 minus x štvrtín, celé plus 1 rovná sa 0. Dobre. Jediné, čo potrebuješ v tejto chvíli vedieť, je upravovať zlomky na spoločného menovateľa plus deliť dva zlomky medzi sebou. Poďme na to. Takže v prvom zlomku upravíme na spoločného menovateľa práve čitateľa, čo je dvojka. Tu ostane 2 minus x. V druhom zlomku budeme mať spoločného menovateľa 4. V čitateli budeme mať 8 minus x plus 1 rovná sa 0. Dobre, táto trojka a táto štvorka sa dajú chápať ako zlomky. 3 jedniny a 4 jedniny. A teraz podiel tento zlomok v čitateli deleno tento zlomok v menovateli znamená, že ten druhý zlomok sa otáča naopak. A čitateľ prechádza do menovateľa, a menovateľ do čitateľa, alebo ťa možno niekde učili, že toto s týmto a toto s týmto. Tuto takisto a takisto. Tak to spravme. Čiže ostane v čitateli 2 minus x krát 1 je 2 minus x a v menovateli 6 minus. V čitateli ostane 8 minus x krát 1 je 8 minus x lomeno 16 plus 1 rovná sa 0. No dobre. Teraz znovu spoločný menovateľ. Respektíve nemusíme robiť spoločného menovateľa. Môžeme celú rovnicu prenásobiť číslami, ktoré nám odstránia tieto zlomky. To znamená, môžeme prenásobiť 6, 16, rozmýšľam, či napríklad číslo 32 môže byť číslom, ktorým prenásobíme celú rovnicu. Ale asi nie, lebo 6 x 6 je 36, všakže a 32 sa nedá podeliť 6. Tak skúsime takú šialenosť krát 6 krát 16. No dobre. Takže keď vynásobíme týmto číslom tento prvý výraz, šestky sa vykrátia a ostane 16 krát 2 minus x minus. V druhom zlomku sa zase vykrátia 16, takže ostane 6 krát 8 minus x a plus 6 krát 16, 60 a 36, 96 rovná sa 0. Dobre, takže tu máme 16 krát 2 je 32 a opravuj ma. Do komentárov mi napíš akúkoľvek moju chybu, ktorú spravím. Neviem síce, ako to v tom videu opravím, ale možno nahrám nové video. Uvidíme. 16 krát 2 je 32. 16 krát minus x je minus 16x. Minus 6 krát 8 je minus 48. Minus 6 krát minus x je minus plus 6x. Plus 96 rovná sa 0. No, a teraz zrátame to, čo vieme spolu zrátať. Minus 16 plus 6 je minus 10x rovná sa. A rovno prehodíme na druhú stranu.
čísla 96, minus 48 a 32. Takže keď prehodíme 96, máme minus 96 plus 48 minus 32. Ja pôjdem sem. Takže minus 10x rovná sa 48 minus 32 je 16 a 96, respektíve minus 96 plus 16 je minus 90 plus 10, to je minus 80. Minus 80. A teda, keď celú rovnicu predelíme minus desiatkou, tak tu ostane x rovná sa 8. A to je výsledok, ktorý zadaj do maturitného testu ako odpoveď.